Je tvoja finančná situácia rovnako pochmurná ako toto počasie vonku? Počúvaj ďalej. Povieme si teraz vo videu, ako ušetriť peniaze. A hneď prvý tip je ten, že zarob viac. Veľa ľudí povie, hlavne rodičia to hovoria na svoje deti. Maruška má problém šetriť peniaze, ona má problém šetriť peniaze, on míňa moc veľa. Tvoje deti nemajú problém, že nevedia ušetriť peniaze, oni majú problém, že nevedia zarobiť. A to je problém väčšiny ľudí, to je aj môj problém. Prvé pravidlo v šetrení je to, že zarábaj viac. Ona zarobí 800 eur a nevie ušetriť. Zarobí 800 eur. To je ten problém. Nie je to, že nevie ušetriť. Ako má ušetriť 800 eur? Z toho sa nedá ušetriť. A s tým aj súvisí druhá vec. Veľa ľudí dáva až moc veľkú váhu tomu, ako šetriť peniaze. 90% času rozmýšľajú, tu sa dá ušetriť, tam sa dá nakúpiť za menej. 90% času rozmýšľajú, ako zarobiť, a len 10% ako sa dá ušetriť. To je len z toho dôvodu matematického, keď zarábaš 1000 eur. Koľko môžeš ušetriť? 1000 eur, máš to limitované. Keď zarábaš 2000 eur, koľko môžeš ušetriť? 2000 eur, máš to limitované. Máš limitované, koľko môžeš zarobiť? Môžeš zarobiť 5000, 10 000, 50 000, 100 000. Ty zarábaš miliardu denne. Vieš, ako to myslím, nebuď blbý a nepíš mi blbosti. Hej. Máš limitované, koľko sa dá ušetriť, ale máš nelimitované, koľko môžeš zarobiť. Takže namiesto toho, ako ľudia rozmýšľajú, ako môžem ušetriť 200 eur mesačne, rozmýšľajú, ako zarobiť navyše 2000 eur mesačne. Čiže keď niekto bude rozprávať, že oni majú problém s tým, že nevie šetriť, nie, oni majú problém s tým, že nevedia zarobiť. A to je po prvé, zarábaj viac. Po druhé, daj si gól, prečo chceš ušetriť? Čo ty chceš dosiahnuť? Chcem pozvať mamu na dovolenku, chcem jej kúpiť telefón na nový rok. Hej, daj si cieľ, oveľa jednoduchšie sa to potom dá dosiahnuť. Po tretie, neporovnaj sa s cudzými ľuďmi. Ty nevieš, koľko ľudí zarábajú, čo majú, aké iné príjmy. Moja kolegyňa, a ona má 30 rokov, ja mám 30 rokov, máme rovnakú pozíciu, obe sme účtovníčky, ona si kúpila kabelku, ona si kúpila telefón, ona chodí po dovolenkách. Áno, ale ty nevieš, kedy má príjem. Ľudia by sa divili, koľko ľudí je tu živených stále rodičmi. Ľudia majú 30 rokov, 40 rokov a stále ich živia rodičia. Takže keď živia rodičia a ty sa snažíš s ňou konkurovať, tak nikdy nevyhraješ, lebo ty nezarábaš to, čo ona zarába. Keď ona má ďalších 10 000, čo dostáva od rodičov každý mesiac. A takisto aj chalani, čo sú. Kamarát si kúpil nové auto, tak ja si idem kúpiť auto. Nemal si náhodou cieľ si postavať dom? Len kvôli tomu, že tvoj kamarát si kúpi auto, čo mu dali rodičia, alebo aj sám zarobil, to je jedno. Každý máme svoju vlastnú cestu, po ktorej kráčame. Tak sa nesnaž len kvôli tomu, že on si kúpil auto, musím si aj ja kúpiť auto, keď tvoj cieľ bol postavať si dom. Ďalší bod. Neporovnaj všetko len cez peniaze. Bavíme sa tu o peniazoch. Ale veľa ľudí robí tú chybu, že porovnáva všetko cez peniaze. Máš Samsung S5, čo už proste zle natáča, a máš nové deti, hej, ktoré sa ti narodili a ideš s nimi na dovolenku a ty im budeš natáčať. A však ušetril som 1000 eur na telefóne. Áno, ale tie deti, keď vyrastú, budú hovoriť, že tati, a tie dve machle na tej fotke, to sme my. A vtedy pochopíš, že ušetriť 1000 eur nestalo až tak za to. A to isté aj chalani, čo majú, alebo dievčatá. A však tie tenisky síce sú rozpadnuté, ale stále sa v nich dá chodiť. A ušetril som 100 eur. Áno, ušetril si 100 eur a už 5. mesiac sa robíš stále sám. Ale mám 100 eur vo vačku, ale plné gule. To za to nestojí. Ďalší bod, také praktické rady. Stiahni si Excel, ak ho nemáš. Aspoň 3 mesiace si počítaj všetky svoje výdavky, môžeš aj príjmy, ale hlavne píš si výdavky, lebo veľa ľudí vie, koľko zarobí, lebo nie je to až tak veľa, je to väčšinou iba 1-2 príjmy, ale koľko minie, je aj 100 transakcií mesačne. Takže sprav si takto kategórie, prvý mesiac, druhý, tretí, a takto si daj kategórie, čo minieš na dopravu, potom si zapíš, koľko zješ, aj vonku, aj tá kávička, však to len 4 eur, to je len 5 eur. A spočítaš to za mesiac a zistíš, že minieš 500 eur navyše, o ktorých si ani nevedel. Hej, a takto si sprav kategórie a počítaj si to minimálne tie 3 mesiace a potom zistíš, koľko reálne minieš. Potom si môžeš presať a už budeš mať odhadnuté. Ale veľa ľudí minia oveľa viac, ako si myslia. A veľa ľudí si to preto aj nechce počítať, lebo zistia, že keď uvidia to číslo, vedia, že je veľké, tak to radšej aj nepočítajú, lebo zistia, že minajú 1500 a zarábajú 1000. A s tým súvisí aj ďalší bod, tak prakticky. Ja sú také dve školy. Niektorí povedia, že radšej minie hotovosť, cash, a niektorí, že radšej plať všetko kartou. Ja som ten, čo platí radšej všetko kartou, lebo nemusím mať povačku všade peniaze, a lepšie sa mi to sleduje ku koncu mesiaca, koľko som minul, lebo to mám všetko na karte. Ale niekto radšej zase používa hotovosť, lebo keď máš vziať tie peniaze a fyzicky za niečo zaplatiť, tak sa zamyslíš nad tým, že tieto ťažko zarobené peniaze, stojí to za to kávu, stojí to za to tričko, stojí to za to nové auto. Ale keď to dávaš všetko kartou, tak to bereš ako imaginárne peniaze, to všetko len takto od vymyslu sveta píp, tak si to zváž, ktoré je lepšie pre teba. Pre mňa tá karta. Na to môžem nadviazať ďalší praktický bod. Vernostné karty. Veľa ľudí si povie, že a čo ja budem šetriť nejakých 5 centov tu, 10 centov tam. Už máš Tesco Club Card, alebo máš Kaufland, Lidl. Už každá teraz takáto veľká
spoločnosť má nejakú vernostnú kartu, takisto aj máš OMV a takto. Čiže keď tankuješ stále OMV, zariaď si kartu. Keď stále nakúpeš v Lidli, zariaď si kartu. Nie je to ako kedysi bolo, že musím mať teraz 20 kariet v peňaženke a stále si to pípe. Všetko už máš takto v telefóne. Že kľudne si proste stiahni aplikáciu, máš to za 10 minút a v priebehu roka, dvoch ušetríš najviac na tomto type. Ďalší bod, daj si do kalendára, keď je Čierny piatok, veľké výpredaje, alebo nejaké tvoje hlavné značky, skade nakupuješ. Vieš, že vždycky majú v februári veľké výpredaj, zaznač si to do kalendára a keď je január alebo december, tak počkaj s tým nákupom a kúp si to v tom februári, keď vieš, že vtedy majú veľké výpredaj. A takisto, keď kupuješ online, tak sa vždycky pozri newsletter. Veľakrát, keď kupuješ online, majú newsletter nejakú zľavu, či už fixnú, že 5-10 eur z prvého nákupu, alebo 10%. Po druhé, napíš tú stránku, ja neviem, kupuješ Nike, tak napíš Nike zľavový kupón, discount code, keď kupuješ zo zahraničia. Alebo na Instagrame veľakrát influenceri majú zľavové kódy, tak napíš tam, daj kto ich tagol, kto tagol Nike, príklad, a pozri sa a niekto z nich bude mať možno zľavový kód. To je, keď nakupuješ online. Keď nakupuješ fyzicky v obchodoch alebo tak už pomaly každý obchod to má na Slovensku, že keď stojí 80 gramov stojí 2 eurá, tak tam napíšu a kilo stojí 15 eur. Tak si pozeraj, to veľakrát väčšie balenie, ale nie vždy sú lacnejšie. Tak nakupuj vo veľkom. Alebo niekto povie, a táto šunka stojí len 3 eur. Ale keď sa prepočítaš na kilá, tak zistíš, že tá šunka je drahšia, ako si kúpiť samotné mäso, čo vychádza lacnejšie. Ďalšia vec, pozri si napríklad Bazoš alebo podobné stránky, alebo Facebook Marketplace, došiel sa na Intrak a potrebuješ nejaký, ja neviem, maličký gauč, ak sa ti tam vôbec zmestí, alebo potrebuješ malé zrkadlo, tak si kúkaj na tom Bazoši, či tam majú niekto za lepšiu cenu, alebo ťa občas dajú zadarmo len za dovoz. Ďalší bod, nákupy v zahraničí. Niektoré veci stojí za to kupovať v zahraničí, niektoré nie. Napríklad, keď ideš do Dubaja, tak sa nechoď kúpiť Louis Vuitton, Gucci ani Zaru. Tieto veci sú tam drahšie. Ale napríklad, keby si ideš kúpiť Apple Watch, iPhone, MacBook, to je tam lacnejšie. Čiže si pozri, keď vieš, že sa chystáš o mesiac na dovolenku do Dubaja, tak tam si kúp ten iPhone, nekúpuj si ho na Slovensku. Ale oblečenie to kupuj na Slovensku alebo vo Viedni. A posledný bod, na kávičkách nešetri. Mňam.